Dobré ráno z Vaxbidu. Mám tu niečo pre kolegov zo Strečna, ktorí riešia tie siete a bezpečnosť popri cestách ohľadne skalnatých stien. Čo som si u nás nevšimol, tak tieto vertikálne čiary, rezy na skale, a pýtal som sa chlapov, tak je to kvôli bezpečnosti. Oni sú tak meter a pol od seba vzdialené. A že to, ak sme sa dobre pochopili, because language, že to vlastne, aby nepadla celá tá skala, aby padli, dajme tomu, len kúsky, tak sú tam tie čiary, vlastne, tie rezy. Tak dúfam, že vám to vyšperkuje prácu a prajem všetkým have a nice day.